Čaute, dneska natáčam Battlefield multiplayer a chcem vám ukázať, jaký som tu silný. Mám novú snajpu a určite sa mi s ňou bude lepšie chodiť aj strieľať. Doviti, zabili ma. Neviem, čo to bolo. Jeden. Tento. Že ideme zautočiť na Bčko. Je toto veľmi dobrá hra. Vám odporúčujem. Kto sa aj zahráte. Teraz akorát dotačíme na Bčko a idem ich tam rozdrtiť. Zabili ma. Na tejto mape moc není dobre byť snajper. Ale teraz si zoberiem stíhačku. Áno, stíhačka. Šup. Štartujem. Už letím. Idem do nich. Píp, dojti. Vystupovať! Stihol som vyskočiť. To pokiaľ sa to tu padlo. Ak nás teraz zasiahne... Jo, vyhrali sme. Takže ja som skončil posledný. A teraz pôjde nové kolo. Riady. A hneď si ideme po autíčko. Alebo po vrtuľník. Nie, ten už je. Máme auto. Do boja. Túto hru si môžete zahrať, je to aj registrácia, si ju môžete zahrať na Battlefield Play 4 Free CZ. Vyhľadávam to len Mozilla a Google a Internet Explorer. Nikto vám to nevyhľadá to CZ, lebo iba to Battlefield, to máte na nič. A vlajka. Mám 200 bodov. OK, 400. Zrejme takto. Jaj, vrtuľník. Sakra. Už ma dostali. Čo bolo moc zlé. Vlajka. Ideme na Ačko. A nie, tam musíme strieľať mojou zbraňou. Šup. Hevnitý špina. Zabili ma. Nevedia, ale dostal som kill assist, že som pomohol zabiť. Že som mu ubral napríklad veľa HP a oni ho dokillili. Ďalej. Ježiš, nestihol som. Ešte dobijeme Ačko ako živé. Má slabú batériu. A moc slabú. Tu máš. Au. Veďka. Aj pomoc. Doviti. Takže pre dnes to bude všetko.
tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Dovi.